Comeback Gang 1-6 Otis PLC. Mal som na to ísť trošku ináč, mal som asi urobiť nejaké single predtým a viac to ohlasovať a viac proste skôr dopredu dávať, vedieť ľuďom, že teda niečo chystám a tak a toto som proste moc neurobil. Bol to skôr taký proste menej promovaný album, a ktorý vyšiel len tak zrazu a veľa ľudí len zachytilo a to bol ten problém. No všetko muselo v podstate prebehnúť ináč, ale ako ja spätne proste som vďačný aj za to, že som urobil aj taký album, jak bol ten prvý solový, že som v podstate fakt neriešil vôbec veci, ktoré niektorí ľudia riešia, teda keď robia albumy a presne, no tým pádom to malo taký možno mixtapeový dojem to dostalo a presne, no pri druhom sole som už vedel, no, že čo musím urobiť úplne ináč a bolo jasné, no, že to musím postaviť viac na sebe, minimum hostí a proste single vybrať, klipy natočiť, urobiť lepšie promo, všetko, takže bola to dobrá škola, no a postupom času ja beriem ten prvý album jak mixtape. No, robím na niečom, ale 2017 ešte nebude album, ale budú pravdepodobne EPčka. Nechcem povedať koľko, ale máme rozrobené proste viaceré projekty. Prvý projekt, čo vyjde, budú remixy k albumu Sila, ktoré vyjdú iba na iTunes, nevyjdú na nosiči, ale iba digitálne. Takže to je najbližšia vec a potom sa robí ďalej. No. A okrem toho ešte dosť veľa featov bude, všelijakých zaujímavých. No určite, akože to sa ja veľmi teším z ABH úspechov a strašne mu to prajem a toto je po piči určite, keď proste už prvú vec Chief Keefom keď mal, tak sme sa z toho všetci tešili a boli sme radi a je to top a je to proste tiež halúz a veľká vec, že čo by proste si možno niekto povedal z producentov, že chalan zo Slovenska, z Petržalky proste bude robiť možno tak akurát v Československu s ľuďmi a zrazu ho vidíš s Američanmi robiť, takže aj to je vlastne dôkaz toho, že nič není nemožné a ja sa teším z ABH a jak si spomínal to, že vždy som teda išiel nový zvuk, tak v podstate stále my sme sledovali, čo je nové, čo sa deje a proste pre mňa je to absolútne prirodzené nejak sa tým zaoberať a sledovať a posúvať sa ďalej. Ťažko povedať, počúvam veľa vecí, ale tak ja neviem, teraz posledné dni, tak včera som napríklad precítil ten mixtape Nev, sa volá týpek, tak jeho mixtape. Potom čo mám, Bellyho mám, Inzombia, čo ešte nemám vypočuté, ale to sa chystám si vypočuť. Ja neviem, čo som si Tonight, nový album mám teraz. A ešte som počúval Suicide Boys dosť veľa a Fednik a Buja, posledný album, čo vydali. Takže také, no, newschoolové undergroundy by som povedal teraz, najviac počúvam. Tak no, ja som sofistikovaný povedal, no, že neprežívaj, to je to len značka, čo vlastne je narážka na to, no, že má Supreme extrémny hype a je to v podstate aj sranda, no, že čo dokážu niektorí ľudia urobiť pre tie veci. A je to určite jedna z najlepších, ak ne najlepšia streetwearová značka na svete, takže ako tam není pochyb o tom, že je to dobrá značka, že ten hype není len tak pre nič, takže
ja ich cením určite a tiež rád nosím ich veci, ale zase presne nejsom úplne, že v piči z toho, alebo ja neviem, jak to povedať, že neprežívam to úplne tragicky, keď nejakú vec nezoženiem, alebo ja neviem, nechce sa mi kupovať si, ja neviem, mikinu za 5 kg a podobne, ale už je to také prehrotené. No určite áno. Je to obrovská motivácia a vlastne ďalší krok a posun v mojom živote, za ktorý som strašne rád a už je to iný level, je to ďalej a ľudia, čo ešte deti nemajú a nemajú svoju rodinu, tak ešte to nedokážu úplne precítiť. Takže je to vec, ktorú pochopia len zasvetení a posunulo ma to jasné určite správnym smerom. Som zodpovednejší a presne, no aj snažím sa teraz aj viac robiť hudby a nestrácať čas, hlavne času je strašne málo. Takže vážim si čas a snažím sa ho využiť zmysluplnejšie. Kedysi, keď som mal okolo 20 rokov a mohol som sa flákať hore-dole a robiť si, čo som chcel celé dny. Chodím v podstate sem do štúdia ako do práce, čiže splním si doma nejaké povinnosti, potom idem sem na pár hodín, tuto píšem alebo nahrávam, ja neviem, klipy teraz točíme, featy nahrávame dosť, takže fakt, že stále je čo robiť a musím si lepšie zorganizovať ten čas. Tým pádom teraz, takže času je furt menej a tým pádom sa ho snažím aj fakt, že naplno využiť, aj keď sem prídem. A ďalšia vec je aj tá, že som sa viac naučil robiť možno pod takým tlakom, že niekedy aj sa ti úplne nechce, ale tým, že vieš, že proste teraz máš 2 hodiny na to, aby si niečo urobil, tak ma to nakopne a urobím to. Neviem povedať nejaké presné, ale nebol to nejaký rekordný predaj, ja neviem, okolo 1500 kusov možno. Takže predaj nevystrelil až tak, ale nevadí. Ja som rád, že ten album mal dobré ohlasy u ľudí a u kritiky. Asi by som povedal len toľko, že treba robiť dobrú hudbu, nahrávať veľa a neviem, no možno nechcieť hneď prvú skladbu spraviť na fite s niekým známym, čo sa občas stane, že ja neviem, napíše mi týpek, že či nechcem s ním urobiť skladbu, že ide nahrávať prvú vec. Takže to je asi taká najväčšia kokotina a na ostatné treba prísť, no a pre každého asi funguje niečo iné. Ale noví reperi si myslím, že nie je nejaká skladba, že kde by som nejak že dojebával mladých, alebo čo, myslím, že je to len také fakt, že zhrnutie faktov, ktoré sú vážne fakty, proste tak to bolo, ja neviem, nosili sa široké gate obrovské a ja neviem, niektoré veci, ktoré dneska sú bežné, by boli vtedy absolútne neprípustné, dajme tomu, tak to by som to povedal. Takže tak. Momentálne máme pauzu, keďže Spirit je v Los Angeles, takže momentálne nejezdíme, akurát minulý víkend sme hrali s Cigom v Zlíne na tej charitatívnej akcii. Potom máme ešte 6. apríla hráme jednu behánku bez Spirita, ale potom vlastne už od 28. apríla začíname koncertnú šnúru Sila Tour, ktorá začína 28. apríla v Brne, v Sone. Potom ďalší veľký koncert taký bude 5. mája, 5.5. v Bratislave v MMCčku, tam budeme aj z DMS. A bude to strašne veľa, budeme v Čechách na Majalesoch, budeme na tých festivaloch, čo sa na Hradoch robí.
budeme na hip-hop campe určite, budeme na hip-hop žije a na kopec iných akciách, takže myslím, že bude silná sezóna teraz, takže bude to v znamení síly a tešíme sa na to. Vidíme sa, bude to špeciálny koncert, veľa koncertov budeme hrať aj so živou kapelou, s ktorou vlastne už máme zo pár skúšok za sebou a vyzerá to zatiaľ fakt, že veľmi dobre, takže bude to zase iný level. Zdravím všetkých fans, zdravím Banger.cz a dúfam, že sa vidím s vami na Sila Tour, pretože leto bude naše. Sila!